Dobrý deň. Ja som Oskar a už sa teším, ako vám spolu s Jankou predstavíme Teacher Lisa AI tematické lekcie. AI tematická lekcia prezentuje našu najnovšiu inováciu, ktorá posúva trendy moderného vzdelávania o ďalší veľký krok dopredu. Ešte vzrušujúcejší a interaktívnejší spôsob vzdelávania sa dosiahol aplikovaním sofistikovaných funkcionalít umelej inteligencie. Vďaka AI tematickým lekciám študenti zdokonaľujú svoje dovednosti priamo prostredníctvom simulácií reálnych situácií, ako je napríklad check-in v hoteli, rozhovor s lekárom, colná kontrola na hranici, telefonát pozývajúci na pracovný pohovor a veľa iného. Učiteľka Lisa prekonala samu seba. Lisa má pripravené pre študentov úplne nové AI tematické lekcie. Tieto lekcie simulujú konkrétne životné situácie a študenta cez priame konverzácie dokonale pripravia na danú situáciu. Hneď vám v hotelovej lekcii ukážem, ako sú v cvičeniach vložené tematické zvuky a prirodzený rozhovor prebieha medzi recepčnou Rachel a návštevníkmi Davidom a Sárou. Alexa, ask teacher Lisa. Hello. I am Lisa and I am happy to teach you. Read for me. Great, let's start. Please choose from the following options to read and have a nice time with reading. No worries, my reading is so easy to pass through. 1. Theme article. 2. Dictation. Option 1. Ahoj. Pripravila som si ukážkovú konverzáciu na dovolenkovú tému, kedy rodinka Greenovcov prichádza do hotela užiť si relax a dovolenkový pokoj. Ako novo prichádzajúci turisti sa potrebujú ubytovať, následne sa popýtajú na hotelové vybavenie, atrakcie v okolí a kam zájsť v meste. Vypočuj si atraktívnu konverzáciu medzi hotelovou recepčnou Rachel, otcom Davidom a mamou Sárou. Následne v konverzačných cvičeniach si prirodzenou konverzáciou pre zaujímavosť môžeš vyskúšať konverzáciu z pohľadu recepčného personálu a samozrejme aj z pohľadu dovolenkárov na dovolenke. Are you ready? Yes, I am. Article title, Hotel Check-in. Good morning. Welcome to Paradise Beach Hotel. My name is Rachel. How can I assist you today? Good morning. My name is David and we have a reservation for a room. Wonderful. May I have your surname and reservation details, please? Hello. My name is Sarah. Our names are David and Sarah Green. The reservation is under Mr. Green. Thank you, Mr. and Mrs. Green. Let me check your reservation. Yes, I see it here. You are booked for a family room with a sea view for 7 nights. May I please have your IDs and credit card for check-in? Sure. Here are our IDs and credit card. Thank you. Just one moment, please. All right, everything is in order. Teacher Lisa AI tematické lekcie študentom už tradične ponúkajú bezstresové vzdelávanie priamou komunikáciou, pričom rozšírený komfort o tematické zvukové prejavy a množstvo konverzačných akcentov prekonáva všetky očakávania pedagógov a aj najnáročnejších študentov. Prihlásením sa na výukový webinár sa zoznámite s AI technológiou a učenie sa z Teacher Lisa si môžete vyskúšať úplne zdarma. Neváhajte a začnite sa efektívne učiť anglický jazyk už dnes. Jedine s učiteľkou Lisou budete natívne komunikovať v anglickom jazyku už za 3 mesiace. Už sa teším na všetkých nových študentov. Dovidenia.